Budem mať prestíž na Piper, som tu s mojim kamarátom. Čaute, čaute. A last game, ok, poďme na to. Prvé kolo, hráme to v knockoutoch. Vyhrali sme to prvé kolo, takže vyhráme aj to druhé a mám to. Konečne, mám ho. Ok, yes, chcem ho. No, dúfam. Ja gram som metre na svete. Ne. Ja vidím, až odbere jej pomôže, aby to dala. Áno, presne tak. Tam to vypuštím. Ja neviem teraz absolútne, čo mám robiť. Na mi hrá hrozne špinavú hru. Jo, On ťa má na jeden hit, ak trafí všetky tri. áno! Mám to. 3, 2, 1. Let's go! Prestíž! Konečne, let's go, kleníme si tieto odmeny. The Sniper, to som ako, oni, player title. Ja to mám ako Predator, ja ich mám brutálne moc, ja ti to môžem ukázať kľudne. Ok. Yes, prestíž. Title, pojď. Let's go, Piper, prestíž, let's go. Teraz neviem, koho budem pušovať. A teraz poďme, a ľudia, teraz vám napúšame ďalšieho na 900 polárikov a dáme vám z toho ďalšie video. Jojo. Tak, let's go. Let's go, ja s tým nastaviť ten player title. Kde sa to nastavia, som zabudla. Ok, toto. Nie. To klikni dole? To? Ja tu. Daj title. Kamo, ja tu mám, prečo mám žiadny zákon? Ja to mám najvzácnejší. Ja to mám Legend a Yuri Bloodline. Ja mám, že no time to explain. Do snipera. Dám si do snipera. Ale ja to budem strieľať a dám si skoro do snipera, lebo presne teraz som ho získala. Tak čus! Čaute.